Máme tu prvé mesačné zhrnutie za tento rok a v januári som prečítala zhruba 9 kníh, o ktorých si v tomto videu niečo povieme. Prvou prečítanou knižkou v tomto roku bola knižka Šepotání. Na začiatok chcem k nej povedať, že bola tak originálne spracovaná, keďže vnútri máme zelené písmo. Aj začiatky tých kapitol sú krásne spracované. Knižka ma bohužiaľ moc neoslovila ani od začiatku a strašne sa mi zdalo, že sa ten príbeh vliekol. Avšak postavy boli veľmi také sympatické, najmä tá hlavná postava Alisa. A bola som zvedavá, ako sa to bude vyvíjať, keď sa dostane do tej ríši divov. Keď sa dostala do tej ríši divov, bolo to veľmi zaujímavé, ale zároveň som si tak rozpamätala, prečo nemám rada aj celkovo túto rozprávku Alenka v krajine zázrakov, pretože toto Šepotání, celá táto séria Ríše divov je retellingom na Alenku v krajine zázrakov. Takže tá Ríša divov bola presným odrazom, ako môžeme vidieť v rozprávke, a mne to veľmi nesadlo ani v tej rozprávke, ani v tejto knižke. Avšak boli tam nejaké postavy, ktoré ma zaujali, ale aj keď sme sa dostali za tú väčšiu časť knižky, tak ma to stále tak nebavilo. Ja som rozmýšľala, že knižku odložím, ale vydržala som to a ku koncu ma na ďalšiu časť navnadila postava Morpheus, ktorý bol veľmi zaujímavý, a až ku koncu vlastne bola taká... bolo cítiť takú chémiu medzi týmito postavami Alisou a Morpheusom. Takže som zvedavá na druhú časť, ako sa to bude vyvíjať. Zároveň v knižke sa nachádza taký ten milostný trojuholník, ktorý ja môžem, ale v tejto knižke bol veľmi taký nepodarený. Alisa sa pri tomto spravala celkom tak detinsky, čo sa mi nepáčilo. Takže knižku hodnotím tak priemerne. Avšak aj tak sa chcem pustiť do tej ďalšej časti, pretože tá by mala byť najmä o tom Morpheusovi, na ktorého som teda zvedavá, kam sa jeho postava bude ďalej vyvíjať, pretože miestami ma tuto veľmi rozčuloval, aký bol, ako manipuloval s tou Alisou a ostatnými v okolí. Ku koncu sa udiali aj nejaké tie odhalenia, zvraty, ktoré ma veľmi prekvapili. Takže aj to je také plus tej knihe, aj keď bola celkom taká uťahaná. Ďalšou prečítanou knižkou, ktorú sme čítavali po večeroch s bratom, je knižka Deduško Večerníček. Táto knižka bola veľmi milá, takisto krásne spracovaná, čo sa týka obrázkov. A bola veľmi milá a vtipná. Veľakrát sme sa teda zasmiali pri rôznych situáciách, ktoré zažíval Deduško Večerníček a jeho zvierací kamaráti. Avšak neviem, či by som si knižku prečítala, alebo že by som knižku čítala opäť, znovu. Je to taká knižka, že stačí len raz prečítať a nemám chuť nejak sa do toho znovu vrhnúť. Takže tiež je to taká rozprávková knižka priemernejšia a neviem, či si ju mám nehať alebo poslať ďalej, zatiaľ ju nehávam, ale uvidíme možno neskôr, či poputuje ďalej. Ďalšou prečítanou knižkou bola knižka od slovenskej autorky Nelamy Krídla. Knižku nemám doma, pretože som ju čítala v rámci štafety. Táto knižka bola teda moja prvá knižka od tejto autorky. Bola to veľmi taká priemerná knižka. Páčili sa mi tam teda tie postavy, ako autorka vykreslila. Napríklad hlavná mužská postava Dominik. Páčilo sa mi, ako bola originálna v tom, že bol odlišný od ostatných. S tým som sa ešte v knihe nestretla, takže to určite bolo veľmi zaujímavé sledovať vývoj tejto postavy. Neskôr som si teda obľúbila aj tú hlavnú ženskú postavu a to bola Daphne. Čo mi na knižke ale vadilo, boli scény, ktoré mi prišli až nereálne, až prehnané vystupovanie tých postav, a najmä napríklad Daphnina babka
tá bola za mňa až taká nereálna a veľmi nepríjemná. Takže toto vystupovanie alebo tieto prehnané momenty mi v knižke veľmi vadili. Ďalej mi vadilo napríklad v knižke takéto hrubšie nadávanie, ale zároveň ma to nezastavilo v tom čítaní, avšak ja moc neobľúbujem tieto hrubé slova v knižkách, ale viem, že mnohým sa to zdá potom tak reálnejšie, ale toto je moja osobná taká vec, ktorá sa mi v knižkách moc nepáči. Možno ak je to tak lepšie spracované, tak sem tam mi to nevadí, ale často sa nad tým pozastavujem a ruší ma to napríklad pri čítaní. Knižka skončila veľmi zaujímavo, až tak, že by som si rada prečítala pokračovanie, ako to s tými postavami nakoniec teda dopadne, ale tiež sa mi páčil ten koniec v tom, že bol taký originálny, trošku tak useknutý, ale zároveň sa mi to teda páčilo. Knižku teda hodnotím, ako som už hovorila, priemerne, avšak aj tak by som chcela vyskúšať aj iné knižky od autorky. V januári som prečítala 2 biografie. Jednou z nich je knižka od Toma Feltona Spoza čarovného prútika. Táto knižka bola veľmi dobre napísaná, to má taký ľahký a svieži štýl písania, čo bolo príjemné. Tom opisuje zo začiatku svoje detstvo, to ako sa teda dostal k tomu natáčaniu, a ďalšie jeho nejaké tieto herecké vystupovania tam opisoval, kto ho z rodiny podporoval. Tam písal aj o tom, čo ho naučili jeho 3 starší bratia, o čom som nevedela, že ich má vlastne. Takže to bolo veľmi milé. Tom aj tak vtipne opisuje niektoré momenty, takže to bola knižka, pri ktorej som sa aj nasmiala. Opisuje tam teda, dostane sa až k tomu, ako sa dostal k natáčaniu vlastne Harryho Pottera, a na toto sa asi tešili všetci fanúšikovia Harryho Pottera, Potterheadi, a ja som sa na to najviac tešila a dostala som presne to, čo som očakávala a možno ešte aj niečo navyše. Bolo to fakt výborne spracované, dozvedela som sa veľmi veľa zaujímavých vecí, ktoré som nikde inde nevidela, nečítala, nedozvedela sa o nich. Takže také zákulisné pikošky. Ďalej opisuje aj jeho život po dotočení Harryho Pottera. A samozrejme tam už prichádzajú aj také momenty, kde opisuje nielen jeho dobré dni, ale aj tie horšie dni, čo bolo veľmi zaujímavé a takisto som o tom nič nevedela. Ale tomto opisuje s takou ľahkosťou, takže sa to výborne čítalo. Ja som veľmi spokojná s touto knižkou, bola som nadšená a dala som jej, myslím, 5 z 5, alebo som tu vlastne nehodnotila hviezdičko, lebo biografie sa podľa mňa nedajú takto nejak hodnotiť, ale keby som hodnotila, tak asi by som dala tých 5 z 5, možno 4 hviezdičky z 5. Po biografii od Toma Feltona som sa hneď vrhla aj na knižku biografiu od Matthewa Perryho, ktorého môžete všetci poznať zo sitcomu Priatelia ako Chandlera. Jeho knižka Priatelia lásky a jedna hrozná potvora. Obidve knižky momentálne nemám doma, pretože som ich požičala. Matthew Perry podal svoju biografiu celkom inak. A tým, že som čítala tieto knižky vlastne hneď po sebe, tak som čakala niečo podobné tomu, čo napísal Tom Felton, avšak od Matthewa Perryho sme dostali niečo celkom iné. Matthew Perry sa zameral na svoju závislosť, na boj so závislosťou na alkohole a drogách. Bolo to veľmi zaujímavé čítanie v tom, pretože som ešte nič k tejto téme blízke nečítala. Takže to bolo veľmi zaujímavé, najmä to, že to bolo také autentické. Autor tam teda opisuje ten svoj boj a myšlienky a jednoducho cestu, aj cez tú hereckú kariéru, avšak najmä tam opisuje neustále ten boj so závislosťou na alkohole a drogách. Veľmi veľa tam opisuje aj z prostredia, keď sa dostal na tie
do tých odvykacích centier. Čo sa mi však nepáčilo, bolo, že Matthew Perry písal nie chronologicky, písal jednoducho, skákal z jedného obdobia na druhé a veľmi som bola z toho zmetená, nevedela som, kedy sa práve odohráva táto situácia, kedy sa odohráva, v akom tom období. To sa mi vlastne páčilo viac na knižke od Toma Feltona, že on išiel tak postupne naozaj od toho detstva až po dospelosť a keď sa vracal aj k tomu detstvu dospelosti, tak jednoducho bolo to tam priamo napísané a bolo to výborne spracované. Tuto to však neplatilo, naozaj sme skákali z jedného obdobia do druhého. Keby to bolo písané na ten štýl ako Tom Felton, jednoducho, že vieme, že to išlo tak postupne, tak by sa mi knižka oveľa viac páčila. Avšak, čo mi robilo ešte ťažkosti, bolo čítať o tom boji so závislosťou, pretože to boli veľmi ťažké. Bolo to veľmi ťažké sledovať, čím si ten herec vlastne prechádzal, akým peklom. Naozaj to bolo hrozné. A zároveň som si aj kladla otázku, prečo sa neustále vracia k týmto veciam, k alkoholu, tabletkám a podobne, keď vie, že mu to škodí. Avšak aj toto Matthew Perry veľmi rozpracoval, ukázal nám vlastne to myslenie týchto závislých ľudí. Takže knižka je určite veľkým prínosom z hľadiska tejto témy a som veľmi rada, že som sa dozvedela niečo viac a najmä hlavne z toho pohľadu toho samotného človeka, ktorý to zažíva. Avšak čakala som aj niečo viac toho zákulisia sitcomu Priatelia. Niečo sme dostali, ale bolo to naozaj len také okrajové a najmä sa tam zamrieval na to, že kedy vlastne nebol triezvy, kedy si prechádzal tým peklom, v ktorých sériách a podobne, čo je veľmi zaujímavé a chcela by som sa na to napríklad zameriať pri ďalšom pozeraní tých Priateľov. Ale inak knižka bola za mňa taká priemernejšia, najmä kvôli tomu, že som bola zmetená, v akom období sa práve nachádzame. Ďalej tu mám niečo také motivačné, niečo na sebarozvoj a je to knižka Tajomstvo. Táto knižka je celkom taká tenučka, avšak skrýva v sebe veľmi veľa toho. Mám rada takéto knižky, ktoré mi dajú niečo do života, naučia ma niečo nové, objavím nejakú novú tému a podobne. A táto knižka vlastne mi dala niečo do toho života. Veľmi veľa vecí, ktoré tam boli popísané, tak sa nimi snažím riadiť. A neustále nad tým rozmýšľam, čo si myslím, že takéto knižky by človeku mali dať niečo takéto, nejaký impuls k tomu, aby sa rozhodli napríklad zmeniť svoj život, ak sú s ním nespokojní, zmeniť možno svoje myslenie, ak je príliš negativistické, podkopávajúce a podobne. Páči sa mi, že ku koncu každej kapitoly je spravené také zhrnutie celkové, že čo sme sa dozvedeli nového, naučili sa z tej kapitoly. To sa mi veľmi páči, takže ak sa nebudem aj vrácať k celej tejto knižke, tak určite sa budem vrácať aspoň k tomu zhrnutiu ku každej kapitole, pretože sú tam veľmi podstatné veci a vďaka ním si rozpomeniem aj na zvyšné veci v tejto knižke. Knižka sa mi teda veľmi páčila, boli tam síce niektoré veci, s ktorými som buď nesúhlasila, alebo mi vadili, napríklad až moc taký ten pozitívny prístup, až taký nezdravý mi príde, takže to mi celkom vadilo v knižke, ale aj tak som si niečo svoje zobrala. Ďalej som prečítala jednu teda úžasnú knižku, ktorú mám od vydavateľstva Aurora na spoluprácu, za čo im veľmi pekne ďakujem. A je to knižka Zmarené dobro. Najprv sa chcem vyjadriť k tomu, akú krásnu obálku má, ako je to krásne aj spracované, napríklad vnútri. Tu máme obsah knižky a vzadu, čo sa mne veľmi pri čítaní hodilo, je tento vlastne rodokmeň, ktorý tu je vzadu tej rodiny, na ktorú sa knižka zameriava. O knižke som viac rozprávala, alebo
skôr som viac dávala von svoje pocity v predchádzajúcom videu v tom čítacom vlogu, kde som knižku čítala. Takže možno tu vám nechám nejaký ten odkaz na video a môžete si to pozrieť, ale poďme teda si niečo povedať ešte aj tu k tej knižke. Je to teda rodinná sága, ktorá mapuje životy rodiny, alebo teda najmä ženy z tohto rodu ženy z rodu Cabreliovcov. Knižka má teda dve dejové linky, ktoré sa striedajú a je to minulosť vlastne s tou súčasnosťou, teda prítomnosťou v tej knižke. Najmä tam ale nájdete za mňa najmä tú dejovú linku z minulosti. Tam je vlastne viac sa zameriava na ňu. Ale strieda sa teda aj s tou prítomnosťou. V prítomnosti sledujeme Matildu, ktorá už je staršia, má svoj vek, okolo, myslím, 70 alebo 80 rokov a už ju táto staroba vlastne teda doháňa. Začína zabúdať veľmi ťažko, si vie vybaviť nejaké tie spomienky z mladosti. A strašne sa snaží teda rozpamätať sa najmä na svoju mamu Domeniku. V tejto prítomnosti sledujeme ešte Matildinu dceru Nikolinu, ktorá tam vlastne nie je až taká hlavná, to je až jej dcera, teda Matildina vnúčka Anina, ktorá sa snaží, alebo jednoducho chce spoznať svoju rodinnú históriu a najmä sa zameriava na tú Matildinu matku Domeniku. A tak tu máme teda tú dejovú linku z minulosti, ktorá sa zameriava práve na túto Domeniku. A táto dejová linka z minulosti ma veľmi bavila viac ako tá z prítomnosti, pretože tá z prítomnosti mi prišla veľmi taká depresívna, keď sa vlastne jednalo o tú starobu a o to, že už sa im blíži tá smrť. Aj na to tak mysleli a bolo to veľmi celé také depresívne. Jedine, čo ma z prítomnosti bavilo, bola postava Anina, ktorá bola veľmi teda sympatická. Matilda mi neprišla až taká sympatická. Bola celkom, neviem to opísať, ale jednoducho mi nesadla ako postava. Ďalej tam mala manžela, ktorý mi zo začiatku teda sadol, prišiel mi ako milý, taký starostlivý, čo aj bol, ale potom sa stalo niečo, pričom sa nezachoval podľa mňa práve najlepšie a vtedy sa to obrátilo a vôbec aj on mi prišiel strašne nesympatický v ten moment a už som ho nemala rada. Avšak objavuje sa tam len minimálne, najmä sa teda zameriavame na tú Aninu, potom nejaké jej problémy so snúbencom, v tom ich vzťahu a podobne a páči sa mi, ako sa to vlastne nakoniec vyriešilo. A ten koniec bol veľmi, teda páčil sa mi, nečakala som ho, ale páčilo sa mi to veľmi. Ale čo sa týka teda minulosti, tie dejové linky z minulosti, ktorá sa mi veľmi páčila, sledujeme tam Domeniku, ktorá bola veľmi sympatická, máme tam nejaké momenty z jej detstva, ukazujú nám jej priateľstvo so Silviom. Na toto bolo veľmi dobré ten rodokmeň, že počas čítania som si ho vždycky otvorala, ak som si nebola istá, kto má s kým aký vzťah. Takže to sa veľmi hodilo, som rada, že to vlastne v tej knižke aj je. Domenika tam, môžeme povedať, že tam máme milostný trojuholník, ale nie je to taký typický milostný trojuholník, ale je to skôr o tom, že Silvio a Domenika sa rozdelia v tom ich detstve a stretnú sa až po niekoľkých rokoch a to tiež iba na jeden deň. A potom opäť Silvio zmizne z toho dohľadu a rozlúčia sa. Ďalej tam máme nejaké problémy, pretože Domenika bola zdravotná sestra, ale poradila niečo v tej dobe žene, čo poza chrbát toho manžela a mu to strašne vadilo, pretože v tej dobe strašne títo muži brali svoje ženy ako také, ako svoj majetok a aj sa tak hrozne k ním správali, čo sa mi absolútne nepáčilo a chytala som na to nervy. Avšak
Kvôli tomu musela Domenika opustiť svoju rodnú dedinu a odísť najskôr do Francúzska, myslím, kde spoznala jedného muža a ten začiatok ich vzťahu a aj ďalej, ako sa to vyvíjalo, sa mi veľmi, veľmi páčilo. Autorka tam neskôr, alebo jednoducho neskôr sa tam už začína v tom deji trošku blížiť aj ten začiatok tej vojny, ktorá sa tam teda v tom období diala, druhá svetová vojna, a bolo to cítiť aj v tom Taliansku, aj v tom zahraničí, kde vlastne Taliani sa pridali na zlú stranu a snažili sa vlastne týchto Talianov, alebo ako ich nazývali Britaliani, myslím, tak sa ich snažili vyhnať zo svojej zeme a boli tam vlastne takéto nepokoje, ale autorka to tak jemne tam podsúvala, čo sa mi veľmi páčilo. A možno ale by mi ani nevadilo, keby to dala ešte možno viac tak do popredia. Ale celé toto spracovanie tej knižky sa mi veľmi páčilo, aj keď som dala knižke, myslím, 4 z 5 hviezdičiek, tak to bolo najmä kvôli tej prítomnosti, ktorá mi nesadla, ktorá mi prišla až taká depresívna a to ja nerada v poslednej dobe takúto tému čítam. Tak len kvôli tomu, inak bola knižka perfektná, mne sa veľmi páčila. Nevedela som sa od nej odtrhnúť, keď som nečítala, tak som neustále na ňu myslela, takže a to je znak pre mňa veľmi dobrej knižky. Určite vám ju odporúčam, je tam aj zo pár teda krásnych momentov, krásne myšlienky, ktoré som si teda musela poznačiť. Veľmi vám ju odporúčam, je to teda novinka od vydavateľstva Aurora a som rada, že som si mohla túto knižku prečítať. Ďalej sme po večeroch s bratom čítali aj knižku Štedrovečerné rozprávky, ktorú momentálne neviem vôbec kde ju nájsť, a neviem, kde sa nachádza, ale niečo v krátkosti k nej. Má tu teda také veľmi milé ilustrácie, ukrývajú sa tam teda príbehy, ktoré sú veľmi krátke, na 1, 2, po prípade 3 strany, ale myslím skôr na tie 2. A bolo to veľmi teda krátke, bola to teda veľmi milá knižka, ale tiež sa radí k takým knižkám, ktoré si myslím, že stačilo len raz prečítať a neviem, či sa k nej niekedy ešte vrátim. Presne ako napríklad Deduško Večerníček. Ale aj tak som veľmi rada, že som si teda knižku prečítala, bolo to milé, mám tam aj nejaké teda obľúbené príbehy, možno k tým sa ešte vrátim. A uvidíme, zatiaľ si ju teda určite nehávam. Ďalšou teda prečítanou rozprávkovou, alebo teda detskou knižkou je knižka Dumbo. A to je tak krásna edícia tejto rozprávky. Je to teda v tejto takej retro obálke, aj ten príbeh je tak retro spracovaný. Vyzerá to nádherne a veľmi sa mi to teda páči. Aj toho textu je tam tak viacej, čo je úplne super. A ja som z tejto knižky teda nadšená. Čítali sme ju s bratom. Je za chvíľočku prečítaná za jeden večer. A ani nebola taká nejaká drahá, jak som čakala. Stála 8,50. A chcela by som aj ďalšie knižky z tejto edície, ale neviem, ktoré sú to. Je tu ďalšie tituly tejto klasickej sérii Lady a Tramp, Bambi, Peter Pan, takže tie by som určite tiež chcela, po prípade, ak je napríklad Kráska a zviera, ktorá je moja obľúbená rozprávka. Ďalej tu mám ešte jednu knižku, ktorú som teda neprečítala, ale začala som ju čítať a je to knižka Vrah je v každém z nás. Je to knižka, na ktorú som sa veľmi tešila, sú tam teda rozhovory s elitným kriminalistom z oddelenia vražd, čo je teda veľmi zaujímavé. Je zaujímavé, ako tam teda začal rozprávať o tom, jak postupovali v rôznych prípadoch, avšak knižka je tak spracovaná tak za mňa nudne a veľmi ťažko sa mi čítala. Neviem, či to je tým českým jazykom, aj keď ja rada teda čítam aj po česky a nevadí mi to, avšak tuto mi to prišlo veľmi také aj ťažké čítanie.
nevedela som sa do tej knižky jednoducho nejak dostať a zostala som na strane 68-69. Tak som ju radšej odložila, pretože mi začala spôsobovať takú nejakú čítaciu krízu. Radšej som sa potom vrhla na Harryho Pottera, ale aj tak by som veľmi chcela túto knižku dočítať. Možno jej dám ešte šancu teda, pretože sa chcem niečo viacej dozvedieť aj z tohto prostredia, keďže počúvam podcast, ktorý sa mi veľmi páči. Je to vlastne z toho okolnosti tento podcast Opravdové zločiny a jedna z týchto spoluautoriek tohto podcastu, Lucie Bechinková, spracovala vlastne túto knižku. Aby som si teda napravila chuť po knižke Vrah je v každém z nás, ktorá mi spôsobila teda asi takú čítaciu krízu, tak som stiahla Po istote a konečne som si dala rereading mojej srdcovky, a to Harry Potter a Kameň múdrcov. Čítala som to teda v tomto paperbacku, pretože v tých starších vydaniach, ktoré mám, tak som ich čítala niekoľkokrát a toto je v mojej knižnici teda také nové. A nemám rada teda knižky, ktoré sú v mojej knižnici a nie sú prečítané, aj keď sú to vlastne napríklad nové vydania mojej obľúbenej série, ako je Harry Potter alebo Upírska akadémia, pretože z týchto sérií mám knižky vo viacerých vydaniach a vôbec mi to teda nevadilo, ale vadilo by mi, keby neboli teda prečítané aj tie ostatné vydania, pretože ich nechcem mať v poličke len tak. Tak som sa pustila do tohto vydania. Myslím, že všetci túto sériu poznajú. Bolo fajn vrátiť sa naspäť do tohto sveta. Zabudla som, ako veľmi mi chýba vlastne tento svet. Bolo to úžasné sa tam vrátiť. Jednoducho dokonalosť. To je teda z dnešného videa všetko. Ďakujem, že ste si ho pozreli až do konca. Určite mi dajte vedieť dole do komentára, ktoré knižky ste prečítali vy v januári, poprípade, ktorá bola najlepšia či najhoršia knižka, nejaké sklamanie. A dole do popisku vám dám určite aj link na Martinus, kde si môžete nejakú knižku objednať, ktorá vás zaujala napríklad z tejto kôpky. A chceli by ste si ju prečítať. To je teda všetko a vidíme sa pri ďalšom videu.